balení je samotné puzdierko a T-Clock montáž na opasok. S T-Clockom sa ľahko pracuje, kliknutím sa otvorí a potom zase zaklapne. Dá sa dať na všetky bežné opasky, či už EDC, na každodenné nosenie alebo služobné opasky a šírka sa dá ľahko regulovať. Puzdierko máme v kombinácii čierna a Coyote. Výrobca používa vákuové lisovanie, následné orezávanie CNC-čkom a nakoniec ručné dobrusovanie a doľaďovanie detailov. Keď púzdro chytám, nikde nie sú ostré hrany alebo čokoľvek, čo by ma rušilo a musím povedať, že je veľmi pekne urobené. Nie sú tam žiadne zbytočné plochy a je dosť minimalistické, čo je za mňa veľké plus. Páči sa mi vysoký sweatguard na zadnej strane pre lepšie vkladanie zásobníka. Púzdro má samozrejme skrutky, ktoré vieme dotiahnuť alebo povoliť a vieme takto regulovať silu toho, ako zásobník drží v púzdre. Vďaka dieram, ktoré sú na zadnej strane zásobníka, vieme púzdro na montáži rôzne otáčať do oboch smerov. To si ukážeme neskôr vo videu. Taktiež musím povedať, že toto rozostavenie dier nám dovoluje použiť veľké množstvo iných montáží, ako napríklad Malice Clip, ktorý môžeme prevliecť cez Mole systém, alebo MLS 16 vidlica od Safarilandu, všetky zásobníky, ktoré mám, som v púzdre skúsil a všetky pekne držali. Svor je od výroby dobre nastavený a v podstate som ho ani nepotreboval meniť. Plech či plast, všetky magy v ňom držali, nič nikde nedrhlo a vidno, že púzdro výrobca doladil do 100% kvality. Namontoval som puzdierko na T-Clock dvomi šroubíkmi s krížovou hlavou. Šírku si nastavujeme podľa toho, kam dáme tento plastový pásik. Poďme to teda hodiť na opasok. Som pravák, takže ho dáme štandardne na 9 hodinu. Na T-Clocku je super, že keď chceš ísť sušiť puškové reloady a nechceš si obliekať celú výstroj, vieš si hodiť na nohavice len púzdierko. Takéto kidexové púzdra sú super na šport, ale aj na služobné použitie. Prebíjať z púzdra ide veľmi ľahko. Púzdro je minimalistické a trčí z neho veľká časť zásobníka, ktorú vieme ľahko uchopiť. Zapúzdrovanie je tiež veľmi jednoduché vďaka spomínanému sweatguardu. Montovať to ale môžeme aj inými spôsobmi, napríklad dopredu na opasok s použitím T-Clocku. Tu môžeš vidieť, že púzdierko si môžeš namontovať pod akýmkoľvek uhlom, ktorý ti vyhovuje. Taktiež je možné namontovať ho na Mole systém s pomocou MLS 16 vidlice od Safarilandu. Ja som použil okrem tej vidlice aj ELS systém od Safarilandu a namontoval som to na prednú platformu k môjmu nosiču plátov.